Takže chat tu je stellar a po veľmi dlhej pauze sa opäť vidíme. Separ mi medzičasom dobre nahral na nový content, pretože vydal album. Tak som sa rozhodol, že si ohodnotíme ten. Ako ďalší by som chcel hodnotiť album Vojna od Luca Brasiho a Pilsio. Takže ak chceš vidieť ten, tak hod like, follow a zanechaj koment, čo by si pozmenil, poprípade čo by som mal hodnotiť na budúce. Začneme rovno introm, ktoré je veľká škoda, že sa volá intro, pretože také pesničky bývajú dosť forgettable. Táto pesnička je ale skvelá. Hlavne úžasná produkcia od CPSky, ktorého nepoznám, ale tento beat je jak rollercoaster. Začne veľmi chillovo, potom prejde do viac dark pasáže a nasleduje How Time, ktorý dobre relísne energiu pred dropom, ktoré je ako outro. A to celé je iba v priebehu 2 minút. Separ sa navyše svojím flovom vyrovnáva energii beatu a aj liricky je to super. Tento song je brutálny, ide do kategórie skvelý. Nasleduje song Trust zo Saucein, ktorý ma až tak neoslovil, beat je dosť v pohode, aj keď nikam až tak nevedie, ale melódie sú veľmi chyťavé. Separové slohy sú celkom dobré, hlavne jeho druhá. Saucein dala celkom dobre tiež, ale za mňa nič neuveriteľné a tak by som zhodnotil aj refrén. Tento song určite má čo ponúknuť, má super vibe, ale dám ho len do kategórie dobrý. 7 Digits je opäť brutálne dynamický song, Separ neustále mení polov hlasu a flow a skoro každá je úplne hard. Beat je tiež hard, hlavne baseline je tu úplne úžasná s veľmi tvordými kickmi a skvelou melódiou. Tento celý song je už teraz klasika, ide do kategórie skvelý. Separ tu potvrdil, prečo je GOAT. Nehaj tak je pesnička zo Special Beats a keď sa títo dvaja dajú dokopy, je z toho vždy banger, ako napríklad Ahoj ahoj čo ty, a práve túto pesničku mi tento song mierne pripomína. Nehaj tak má ale o niečo viac majestic beat, avšak trochu menej emotívny. Separ sa celkom trafil. Nie však všetky časti sa mi až tak páčia, ako napríklad druhá sloha, ktorá je síce o niečo horšia ako pová, ale celkovo tento song je dosť kvalitný a má melodický refrén, ktorý je merte. Tento song dám do kategórie veľmi dobrý. Ako posledný song si ohodnotíme ale ne, ktorý je mega virálny a populárny a ja chápem prečo. Smart skvelo zosemploval Euro 30 poďma cicať mím, čo je asi to, prečo je tak populárny na TikToku. Smart tu robil aj beat, ktorý je hrozne heavy a má 2 melódie, ktoré sa striedajú. Sú to jeden plaka strings. Funguje úplne skvelo. Ten beat je úplne fire. Dameho sloha je tiež brutálna, ako aj napríklad beatbox a kapela v strede, čo je hrozne random, ale funguje to. Separova sloha je tiež úplne top, milujem, jak nakladá ľuďom, ako napríklad Rytmusovi za to, že propaguje hazard. Táto verzia Separa sa mi hrozne páči. Smart potom svoju slohu tiež úplne zajebe, je plná punchlineov, ako napríklad robím deťom dobre volajte ma Jeffrey Trepstein a naloží aj synthí. Tento song je úplne 10 z 10. Milujem ten beat, punchliny, ktoré sú mega vtipné a to, ako všetci vo svojej slohe nakladajú, je niečo, čo na tejto scéne chýba. Ale neide do kategórie dokonalý. Takže to bude pre dnešný diel všetko, ak sa vám páčilo, zanechajte like, koment a follow.